Hľadáte prenájom online alebo cez sociálne siete? Pozor, pribúdajú podvody, pri ktorých zaplatíte zálohu za byt, ktorý vôbec neexistuje alebo sa nachádza niekde úplne inde. Podvodníci lákajú peknými fotkami a nízkymi cenami. Vyžadujú zálohu vopred, ešte predtým, ako byt reálne vidíte. A potom zmiznú. Výsledok? Strata peňazí a veľa zbytočného stresu. Niekedy sa jedná o ponuky z iného mesta alebo úplne z inej lokality. Nikdy nepláte zálohu pred obhliadkou. Overte si lokalitu bytu a fotky z inzerátu si pozrite napríklad na Google Maps. Môže sa totiž stať, že byt sa v skutočnosti nachádza úplne inde, ako je v inzeráte napísané. Vyžiadajte si osobnú obhliadku alebo videohovor nehnuteľnosti. Overte si, či je prenajímateľ vlastníkom bytu, hlavne pri podpise zmluvy. Neistá komunikácia cez súkromné správy. Najlepšou ochranou je realitná kancelária, ktorá preverí celý proces. Spolupracujte s overenými realitnými kanceláriami alebo maklérmi s referenciami. Chcete nájsť bezpečný prenájom bez rizík a starostí? Ozvite sa nám, radi vás prevedieme celým procesom a pomôžeme vám nájsť nehnuteľnosť bez podvodov, bezpečne a spoľahlivo.